pochopiť, že nahí muži prezentujúci svoje pohlavné orgány v uliciach našich miest ohrozujú mravnú výchovu mládeže? Nedokážete pochopiť, že nie všetci dokážu znášať, keď sa chlapi prezliekajú za ženy a prezentujú to malým deťom ako normálnosť? Že Maďarsko chce chrániť mravnú výchovu mládeže, že chce chrániť kresťanské hodnoty, že chce chrániť normálnosť? To všetko sú normálne veci, na ktorých bežným ľuďom skutočne záleží. A kto tu dnes Maďarsko kritizuje za to, že chce chrániť deti pred touto propagandou? Ľudia z krajín, ktorí vládnu, kde v Paríži vidíme horiace mesto a gangy znásilňujúce ženy a deti, kde vidíme mesto zničené po obyčajnom futbalovom zápase? Nemecko, kde sú ľudia zabíjani pri hromadných teroristických útokoch a vraždení na autobusových staniciach? Budapešť je 100-krát bezpečnejší ako všetky tieto západné mestá, kde vládne táto vaša tzv. Sloboda. Vy si môžete od Budapešti a od Maďarska brať príklad a nie ho tu chcieť trestať, pretože chrániť normálnosť a chrániť malé deti je správna vec.